program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Koncom mája polícia pri megaakcii s názvom Valhalla rozbila extrémistickú skupinu, ktorá sa formovala na území Bratislavy. Polícii sa pomerne úspešne podarilo celú akciu utajiť. O všetkých detailoch, ako aj o zadržaných a ďalších súvislostiach sa v štúdiu televízie Spark v tieni zločinu porozprávam s poverenou policajnou prezidentkou Janou Maškarovou. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pani Maškarová, skúsme na úvod, ako hodnotíte v celku túto akciu? Bolo to pomerne rozsiahle, 170 policajtov. Ako ju vnímate, keď už máme teda po tej akcii? Tak samozrejme nás ešte čakajú ďalšie úkony. Policajný zbor nekončí len zaistením alebo zadržaním takýchto osôb a rozložením nejakej skupiny. Ale ja ju vnímam vysoko pozitívne. Musím pochváliť Krajské riaditeľstvo policajného zboru, vyšetrovateľku a celý jej tím, ktorí na tomto dlhodobo pracovali. Samozrejme, nedá mi nepovedať, že príslušníci tohto oddelenia, ktorí sa zaoberajú extrémizmom, patria medzi, myslím, že elitu v rámci policajného zboru v rozkladaní extrémistických skupín. Ako dlho bola táto skupina monitorovaná? Lebo prvé nejaké mediálne náznaky, aj tú fotografiu, ktoré Krajské riaditeľstvo zverejnilo, vidíme to tú skupinku zhruba 10 mladíkov zverejnili začiatkom roka. Bola monitorovaná už skôr táto skupina, alebo v akom období? Áno, táto skupina bola monitorovaná už od minulého roka, od jesene. Od jesene, dobre. Boli všetci títo zadržaní členovia, teda tá 20-ka, ktorých ste zadržali pri tej razii, členmi jednej skupiny, alebo mali nejaké podskupiny? Nie, tá skupina bola prevažne homogénna, bola to jedna skupina s jedným vodcom, na čele hierarchická samozrejme. Vodca bol ten, ktorý určoval, kto bude členom skupiny, ako kde, a kam a kedy bude chodiť táto skupina, na aké miesta. Čiže štandardne hierarchicky zložená nejaká organizovaná skupina. Čiže tá hierarchia je asi dosť dôležitá aj pri nejakom formovaní takýchto skupín vo všeobecnosti. Určite. A ono potom samozrejme, keď sa nepodchytí a nechá sa rozrásť, tak samozrejme môžu vznikať práve tie podskupiny, pretože to je na tých extrémistických skupinách. A vôbec v skupinách, že keď z dlhodobého hľadiska nadobudnú pocit tí jednotliví členovia, ktorí už začínajú byť napríklad, ja neviem, že vedúci, že vedia pritiahnuť ďalšie a ďalšie osoby, tak ich potom vodca nejako určí, že ty budeš skupiny, rozloží si dokonca aj územie, vytvoria si nejaké rozčlenie si územie, že to nebude len jedno, ako teraz momentálne to bola Bratislava, čiže postupne si môžu vytvárať aj ďalšie územia, ďalšie podskupiny. Momentálne nám to podarilo zakročiť včas, aby sa k takým rozsiahlym škodám, alebo teda tej skupiny, aby sa nerozrastla. Čiže možno doplňujúca otázka, v akej teda fáze rozvoja tá skupina bola? Bolo to počiatok, alebo už bola sformovaná? Takticky zasiahli v pravý čas, aby sa nerozširovala ďalej. Poďme k tým trestným činom, ktoré ste zadokumentovali. Vieme prejsť pri tej 20-ke zadržaných, z toho 14 bolo aj obvinených z extrémistických trestných činov. Vieme to nejak rozkategorizovať alebo povedať si, aké trestné činy sú tam zdokumentované? No tak najdôležitejší trestný čin tam bol, že teda došlo k založeniu, čiže založenia, podpora a propagácia hnutia smerujúceho k potlačaniu základných ľudských práv. Samozrejme prejav sympatie k takémuto hnutiu, veľmi ťažký, alebo teda kde hrozí najväčší trest, je rozširovanie extrémistického materiálu a takisto výroba, podpora. Prechovávanie, extrémistického materiálu. Čo sa týka vekového zloženia, vy ste aj na tej tlačovej konferencii zverejňovali, že z tých 14 obvinených je 12 mladistvých.
To je pomerne prekvapujúce 13 číslo. sa mi zdá, ale môžeme sa čísle myliť. No áno, prekvapujúce. Momentálne sme v takej situácii, že tým, že sociálne siete rozširujú aj takéto druhy ideológií, tak tých 15 rokov v rámci tej skupiny nie je pre nás veľkým prekvapením. Boli tam dve osoby 15-ročné, jedna osoba 16-ročná a najstaršia bola 31 rokov malá osoba. Čo to značí, že tam máme, vy ste to už teda mierne naznačili, že zrejme akcelerujú to sociálne siete, že medzi úvodzovkách extrémistami máme maloleté, možno mladistvé osoby, respektíve, že už ten prvý kontakt s touto témou alebo s extrémistom už majú ako maloletí. Bolo to aj v minulosti takto, alebo je to nejaký nový fenomén? Tak určite v minulosti to až tak nebolo, ale tým, že už je doba digitálna, sociálne siete nám umožňujú prístup k takýmto informáciám a práve extrémistické skupiny toto využívajú, tento online priestor, kde nabádajú a hľadajú si členov a hľadajú podporu k tej svojej ideológii a rôznymi motivačnými, či už hrami alebo rôznymi inými príspevkami, kde ich nabádajú, že máte možnosť u nás rásť, alebo nabádajú ich nejakou v tom, čo tá osoba má na nejakú frustráciu a tam si ju vie nejakým spôsobom zakompenzovať a má pocit toho, že niekam patrí. Čiže extrémisti možno majú o niečo zjednodušený kontakt s nejakým novými členmi a s tým náborom, čiže sociálne siete im k tomu trošku slúžia. To, keď si zoberete v tom online priestore, v jednom momente vás sleduje viacero osôb. Čo kedysi, keď ten online priestor nebola takáto možnosť. Aj horšie sa dokumentovali tieto trestné činy, pretože boli uzavretejšie a boli viditeľné len dovonka. Keď tá extrémistická skupina, poviem príklad, prechádzala sa ulicami alebo proste stretávala sa na nejakých verejných miestach, mali určité priestory, ktoré navštevovali, nejaké, ja neviem, stretnutia, športové udalosti alebo zábavné udalosti a polícia ich samozrejme monitorovala, ale ak boli uzavretejší v nejakých priestoroch, kde polícia nemala tú možnosť mať infiltrovaného napríklad človeka alebo nejakým spôsobom to zadokumentovalo, bolo to o mnoho horšie. Teraz tie sociálne siete napriek tomu, že teda vedia osloviť väčší okruh osôb, ale aj pomáhajú polícii, pretože vieme to dokumentovať. To ste mi vlastne zobrali moju ďalšiu otázku, čiže na druhej strane tie sociálne siete a tým, že nakrúcali si tie svoje prejavy, možno tú demonštráciu v uliciach, na tie videá, fotili sa v prostriedkoch hromadnej dopravy, na železničných staniciach, v obchodných centrách. Pomohlo toto teda polícii, určite, keď niekto zverejňuje o sebe už takýto materiál, takže... Samozrejme, každý takýto podnet policajti sledujú, monitorujú, teda snažia sa každý jeden, predsa ten online priestor je veľmi rozšírený a tým nám to napomáha dokumentovať. A stotožňovať takisto osoby, ktoré sa tam nachádzajú na tom videu. Čo sa týka možno ešte tej skupiny a tej regionálnej príslušnosti, bolo to výhradne, že pôsobenie Bratislava centrum mesta, alebo pôsobili aj v iných možno regiónoch? Bolo to prevažne len Bratislavský kraj, hlavné mesto Bratislava, ale všetky osoby mali trvalý pobyt Bratislava. Čo sa týka tých prejavov aj v uznesení o väzbe, píše sa, že sú tam zadokumentované isté zrejme kamerové záznamy na Obchodnej ulici, kde vidno rôzne tie extrémistické gestá, rôzne slovné prejavy a tak ďalej. Spomínané sú tam aj niektoré pohostinstvá a prevádzky, kde verejne prejavovali slovne a teda aj vizuálne že sa prejavovali takýmto spôsobom. Čo to značí, že si trúfne skupinka na verejnosti v pohostinstvách aj v centre Bratislavy prejavovať sa extrémisticky? Je to nejaká tolerancia v spoločnosti alebo časti spoločnosti? To ani tak nemyslím. Ide o to, že tá skupina
sa tvorila z nejakej ideológie, predsa teda oni sa nazývali White Zone a mali nejakú ideológiu, mali nejaký cieľ. Prevažne teda, aspoň čo je zatiaľ zadokumentované, určite ich terčom útokov boli osoby bezdomová, drogovo závislé osoby, ktoré chceli nejakým spôsobom vyničiť z ulic. Áno, alebo eliminovať z ulic Bratislavy. A tým, že sa teda tvorili a chodili viac v skupinkách, tak samozrejme psychologický efekt je, že teda vychádza z nich strach, rešpekt a že teda my sme tu a my sme tu na to, aby sme teda vás všetkých ochránili a zabezpečili vám tú čistotu mesta voči týmto osobám, alebo teda bez týchto osôb. Akú úlohu v tomto hralo nejaké kolektívne cítenie, nejaký kolektívny vizuál, maskovanie, tieto vonkajšie prvky príslušnosti k nejakej skupine? Tak určite vždy, keď je nejaká väčšia skupina 3, 4, 5 osôb, ktoré sú napríklad rovnako oblečené, majú určité znaky extrémistické, ktoré už len ten extrémistický znak psychologického hľadiska vyvoláva v osobe takú pozornosť, taký strach. Hej? Nie je to určite srdce by vám nevyvolalo taký strach, ako keď tam máte extrémistický znak, buď hákový kríž, alebo čokoľvek z iného keltské kríže, alebo nejaké iné znaky ostrých rán. A toto všetko, plus tá uniformovanosť, plus tie výrazy, ktoré používajú, či už neonacistického charakteru, ktoré sú veľmi tvrdé. Hej. Tá nemčina ako taká je dosť tvrdý jazyk a vyvoláva určitý rešpekt. Už len pri tom, ako ju povieme. Hej. Čiže ak to oni povedali aj s dôraznením, tak samozrejme vyvolávali strach bez ohľadu na to, či už niekoho by násilne napadli. Už len to, že prišla tá skupina, správala sa jednotne a samozrejme s tými extrémistickými prejavmi. Čo sa týka možno tých poškodených alebo tých jednotlivých skutkov, my sme videli niektoré z tých videí, ktoré oni zverejňovali v tých svojich utajených skupinách na Facebooku, na Telegrame, prípadne na iných platformách. Tam bolo vidno aj, že nútia niektoré z tých svojich obetí alebo poškodených prejavovať náklonnosť, tie niektoré symboly, aj slovne prejavovať, povedz toto, povedz tamto. Zrejme toto asi bude predmetom ďalšieho skúmania, respektíve máme už aj poškodených, máme aj osoby, ktoré boli napadnuté, lebo médiá spomínali, že ľudia neradi sa priznávajú k tomu alebo neradi oznamujú tieto skutky. Čiže ako polícia je ďaleko v prešetrovaní a preverovaní tých jednotlivých bitiek a akcií nočných? Aj počas ako v rámci tých videí, ktoré ste teda mali možnosť na internete zliadnúť, došlo k nejakým slovným potýčkám. Polícia dôsledne, tak jak tú skupinu monitorovala, tak aj preverovala všetky evidované oznámenia občanov, ktoré by mohli z toho konania, ktoré bolo popísané, mať znaky, že to mohla táto skupina spáchať. Avšak nepodarilo sa nám tieto evidované oznámenia preukázať tejto skupine. Ale samozrejme polícia i naďalej tie všetky informácie, ktoré má vo vyšetrovaní, ešte teraz dokumentuje. Ale tam by som sa už ďalej teda nechcela vyjadrovať, lebo je to ešte samozrejme stále živý spis. Čiže to bude vec ešte preverovania. Určite. V tom uznesení o vzatí do väzby sú niektoré veci v časti načrtnuté, sú tam aj nejaké zvukové odposluchy. Ja som čítal, že v tom jednom zvukovom odposluchu bolo aj to, ako sa organizujú na istú bitku, ako ten vodca prikazuje tomu členovi, že má si priniesť zbraň, on mu telefóne hovorí, že nemá teda zbraň, asi strelnú, ale že má mačetu. Priznám sa, keď som to čítal, bol som z toho taký dosť prekvapený a pôsobilo to na mňa, ako keby sme sa vrátili možno do 90. rokov alebo na prelom tisícročia, keď sme tu mali inú skupinu, ktorá nakoniec zavraždila Daniela Tupého v roku 2005. A to je moja otázka. Ako ďaleko je od nejakej demonštrácie sily a od nejakého zárodku až k tej hrubej sile? Je to nejaký základný stupeň, že najskôr sa zorganizujem, prejavujem a potom už je malý kročík k tomu, aj k tomu hrubému násiliu? Tak na hrubé násilie vám stačí úplne nejaký incident, moment nejakého skratu.
Hej, povedzme si, že máme veľa aj vražd, ktoré vznikli z emočného skratu. Toto sa ťažko dá povedať, ale určite, ak je nejaká skupina a na nej na čele teda nejaký vodca a postupne ako čím viac členov má, tak tým viac hrubne tá skupina. Samozrejme, lebo nabáda, majú pocit väčšej istoty, väčšieho presahu, väčších možností. Povzbudzujú sa. Samozrejme, to násilie v nich je ako keby taký efekt tej frustrácie alebo toho, čo majú, tak oni to vlastne potom dajú vonku a tým pádom sa nejakým spôsobom si to vyrovnajú, že dosiahli sme to, čo sme chceli. Čiže je len otázka času, kedy by sa to násilie dostalo v plnej miere von. Poďme k tým dôkazom. Čo všetko vlastne ste zadokumentovali? Čo je tá báza toho vyšetrovacieho spisu? Ja viem, že nemôžete hovoriť detaily, ale možno len typy dôkazov. Čo tam všetko je? Vieme, že teda sú aj odposluchy. Tak bolo zadržaných 20 osôb, ďalších 10 osôb prišlo na predvolanie, takže sú určite, z toho môžeme dedukovať, že sú výsluchy aj svedkov. Nie sú to len osoby zadržané. Takisto sú zadokumentované zvukové nahrávky. No a hlavne najväčší dôkaz sú stopy, a to sú vlastne zaistené zbrane, zaistené extrémistické materiály, chladné zbrane, máme tam bejzbalové palice, čo tam je, nožiky, boxery, vlajky s extrémistickým znakom, príľby a naozaj akože toho materiálu, tuším, že až 148 dôkazov bolo zaistených počas domových prehliadok. Vás osobne tie dôkazy nejakým spôsobom prekvapili, alebo to množstvo tých dôkazov? Nie, neprekvapilo, pretože to je typické pri týchto extrémistických skupinách, že oni to skladujú a táto skupina bola zasa, ak ste čítali to uznesenie, zrejme to, že ona si aj vytvárala svoje extrémistické materiály a preto bolo aj nutné to zastaviť, aby to nemalo tie rozmery. Oni si vytvárali svoju značku white zóne. Aké tresty, ja viem, že sa to nedá asi zovšeobecniť, hrozí väčšine tých obvinených? Sú tam aj mladistvé osoby, tie zrejme... Tak mladistvé osoby majú špeciálny režim, ale ten najväčší, alebo tuším, že najviac hrozí za rozširovanie extrémistického materiálu tam až 8 rokov odňatia slobody. 3 z nich boli aj väzobne stíhaní, tam asi tie dôvody boli väčšie ako pri tých mladistvých, asi aj nejaká recidiva? Určite, pretože to boli hlavne teda tí čelní predstavitelia, ktorí teda podporovali a tvorili tú skupinu a tam bol najväčší dôvod toho, že môžu pokračovať v tej, teda nielen že rozširovaní, podpore prejavom tejto extrémistickej skupiny, ale najmä, čo bolo najdôležitejšie, verbovať. Čiže pokračovať vo verbovaní a tvorení tej skupiny. Takže preto sú tam tie dôvody pokračovacie väzby. Čo sa týka možno čriepok ich nejakých výsluchov alebo ich nejakých vyjadrení pred súdom, ktorý rozhodoval o vzatí do väzby, tak obhajovali sa, vy ste to už aj spomínali, že ich cieľom mali byť bezdomovci, feťáci, prostitútky, pedofili, čistiť mesto. Na druhej strane ale aj v tých zadokumentovaných veciach sa ukazuje, alebo to smeruje k tomu, alebo aj z tých videí, že mali to byť aj menšiny, mali to byť aj Rómovia, mali to byť cudzinci, mali to byť príslušníci rôznych náboženských skupín, moslimovia, židia, cudzinci, prisťahovalci. Čiže ja som to chápal ako nejakú obhajobu alebo vyvinenie sa z toho extrémizmu. Ja si myslím, že to by nemalo byť ani pri týchto osobách, pretože na to je tu štát, aby sa postaral o osoby bezdomová, takisto o osoby, ktoré sú drogovo závislí. Máme tu aj tretí sektor, ktorý sa stará o takéto osoby alebo poskytuje im pomoc a na to nie je vhodné mať takúto extrémistickú skupinu. To je jednoduché riešenie, ktoré si oni nejakým spôsobom odôvodňujú, že toto chce spoločnosť. Ale spoločnosť takýto systém riešenia určite nechce. Ja by som to dovysvetľoval, čiže aj tá obhajoba bola v podstate svojím spôsobom slabá, lebo útočiť, či už podľa farby platí, alebo či je ten človek drogovo závislý, stále je to v podstate extrémizmus.
Určite on nepozná jeho príbeh tej osoby drogovo závislej, ako k tomu prišla a sami vieme, tá k závislosti je len krôčik a vyňatie z tej závislosti je tiež veľmi ťažké. Takže naozaj neodsudzovať tieto osoby, skôr by mala spoločnosť a oni teda ako mladí, ak majú takýto zámysel, že vyčistiť mesto, skôr iným spôsobom pomôcť týmto osobám. Vytvoriť možno spoločnosť alebo nejakú skupinu, ktorá im pomáha, ale naozaj zákonným spôsobom sa z tejto situácie dostať. Čo pomohlo identifikovať túto skupinu? Dal by sa vypichnúť nejaký detail alebo niečo, čo naozaj bolo to kľúčové? Tak to sú tie roky skúsenosti našich príslušníkov, ktorých naozaj musím povedať, že sú elita v rámci vôbec celkovo policajného zboru. Krajské riaditeľstvo policajného zboru Bratislava k tomu aj patrí. Dokonca participovalo kedysi ešte na dokumentovaní vraždy Tupého a vlastne ich dôslednou činnosťou sa práve zaistili určité stopy, ktoré neskôr teda viedli aj k dokumentovaniu tejto trestnej činnosti. Ale naozaj je to mravenčia práca a operatívna hlavne práca týchto policajtov. Ale detaily by som vám, ako sa povie, know-how nepovedala. Keď sme pri tej vražde Daniela Tupého, ponúkajú sa tie paralely. Aj vtedy to bola organizovaná skupinka, organizovali sa iným spôsobom, stretávali sa tiež v rôznych pohostinstvách, kde sa dohadovali, chodievali tiež večer, piatky, soboty, po nociach po centre mesta vyhľadávať svoje obete. Vieme, ako to dopadlo. Ja viem, že je to možno špekulácia, ale mne to prišlo, ako keby sa inšpirovali možno tou skupinou alebo tými prípadmi udretia si do nevinných a týmito nočnými akciami. Toto neviem posúdiť, že či sa inšpirovali, ale áno, musím priznať, a ja som to aj na tej tlačovej besede povedala, že som sa vrátila ako keby do doby, kedy som slúžila na ulici a kedy vlastne som pracovala na okrese a dokumentovali sme práve takéto prípady a podľa mňa všetci, ktorí v tých rokoch žili, tak videli, že tu bola určitá extrémistická skupina, bolo ich viac, boli tu skinheadi, rôzne skupiny, ktoré sa tvorili a mali svoju značku a svoje oblečenie. A napadali ľudí bezbranných. S čím to podľa vás súvisí? Tá skupinka 20 ľudí je pomerne veľká, ak sa na to pozrieme. Súvisí to s nejakou zmenou klímy celospoločenskou, celoeurópskou, celosvetovou? Alebo kde sú tie príčiny? Ja viem, že ťažko sa to asi hľadá, ale z vášho pohľadu? No, ťažká otázka. No, podľa mňa veľký faktor, akože to určite tvorí viacero faktorov, veľký faktor je tým, že sú rýchle spoločenské zmeny. Hej. Samozrejme polarizácia spoločnosti, veľký digitálny priestor úplne že bez hraníc, sociálne siete. A toto všetko vlastne len prispieva k tomu, k tej radikalizácii. Sa stávajú mladí, ľudia sa stávajú takí, že podľa mňa že nemajú kde uchytiť, majú nejaký pocit frustrácie, sú bez perspektívy, nevedia sa niekde uchopiť. Takže snažia sa nájsť nejakú skupinu, kde sa vlastne, ktorá má ich ideály, počúva ich, dáva im nejaké falošné nádeje, že teda dobre, môžeme mať takúto ideu, takýto cieľ a spolu to dosiahneme. Takže vlastne sa tak nejako spoločnými ideológiou dajú dokopy. No a viac menej sa podporujú práve takýmito, že si dajú rôzne teda spoločné oblečenie, majú spoločnú hudbu, spoločné názory a tým sa vlastne upevňujú. Ale podľa mňa všetko vychádza aj z rodiny, z toho prostredia, v ktorom žijú. Takže to je viac faktorov súvisiacich dokopy. A asi tí vodcovia im ponúkajú ľahké riešenia zložitých situácií životných. Tak určite a tým, že ich sa stávajú takí, že potrební. Ja to poviem, že áno, že potrebujeme ťa, alebo si členom našej skupiny. A on je frustrovaný vonku, nevie sa uchopiť a vlastne preto tieto osoby tak nejako inklinujú potom k nejakému združeniu skupiny, k organizácii. Vráťme sa ešte k tomuto prípadu konkrétnemu. Myslím, že na začiatku roka január, február, keď krajské riaditeľstvo zverejnilo túto fotografiu a žiadalo médiá o stotožnenie,
Bolo v médiách aj taká trošku možno kritika, že čo robí polícia, prečo hľadá v prostredníctvom siete, že veď sú tu nejaké poškodené, veď sú tu nejaké videá. Z dnešného pohľadu aj tej akcie pomerne rozsiahlej išlo asi o taktiku. Tak vždy, čo polícia robí, tak robí takticky. Aj keď utrusíme zo pár hejtov a viac menej, ale my nemôžeme dovonku povedať našu taktiku a akým spôsobom ideme. Tak samozrejme vždy je, každá pomoc je pre nás dôležitá. Hoď aj máme nejaké podozrenie na identifikáciu nejakej osoby a keď sme si není 100% istí, tak určite aj tú verejnosť požiadame o akúkoľvek navyše informáciu, ktorá nám môže zapasovať do tej nitky našej, ktorú máme rozpracovanú. Čo môže značiť to, že táto skupina si tie svoje prejavy filmovala, strihala, mixovala s rôznymi hudobnými prejavmi, slovnými, že to dávali na tie sociálne siete. Je to nejaký aspekt, že tá propagácia samotného skutku bola možno dôležitejšia ako ten samotný skutok? Určite sa tým chceli propagovať a zviditeľniť, ukázať sa, že my sme tu, možno aj ten jednotlivec sa tak s tým viac stotožňoval, že aha, ja som v tej skupine a ja som vážený. Čiže vlastne sa tak nejako, podľa mňa, dávali sa do prostredia ako zviditeľňovať, aby mohli vedieť aj ďalšiu tú skupinu, alebo teda ďalších k tej skupine pripojiť. Osloviť. Hovorili sme, že ten nábor mladistvých na hranice možno maloletých organizoval ten vodca. Možno túto reláciu budú pozerať aj rodičia dospelí, ktorí majú doma deti, malé deti alebo mladistvých. Čo by si možno mali rodičia všímať? Mali by byť v tomto obozretní? Čo by ste možno odporúčili aj z vašej praxe? Tak určite by som rodičom odporúčala rozprávať sa. Komunikácia s deťmi a tak identifikovať, že čo ho trápi, lebo na tom jedinom, na jeho správaní, na jeho komunikácii, na jeho názoroch, z čoho je frustrovaný, zistia, že či je, nechcem povedať hneď, že radikalizovaný, ale minimálne zistia, že niečo sa deje. No a potom samozrejme oblečenie, ako sa správa, ako skupinou alebo tými osobami, či už v škole alebo vonka po škole, s kým sa stretáva, čo zdieľa, aké názory. To je dôležité. Ale naozaj, tam musí byť komunikácia rodičov. Ja viem, že je to veľmi náročné dneska. Sama viem, som dosť zaneprázdnená. Ale rodičia by si mali ten čas nájsť na to dieťa, aby videli, že je tu nejaký... A čo najskôr to odhalia, tak to je to najlepšie, čo môžu urobiť aj nielen pre seba, ale pre spoločnosť. Máte nejakú spätnú väzbu na túto akciu? Či už mediálnu spätnú väzbu, alebo v rámci polície? Považujete, už ste to na úvod hovorili, za ojedinelú? Alebo môžeme očakávať ďalšie podobné akcie v budúcnosti? Tak nerada by som prezrádzala dopredu, ale určite policajný zbor sa systematicky venuje extrémizmu a určite je to pre nás ďalšia výzva, pretože naša spoločnosť je naozaj veľmi radikalizovaná a sami vidíte, nie je to len v prostredí že žiakov, ale je to naozaj naprieč. Komplet aj v sfére, by som povedala, podnikateľské až vyššie. Nechcela by som tu konkrétne menovať, pretože naozaj používame veľmi hrubý slovník. A ten hrubý slovník a tie prejavy postupne radikalizujú. Takisto majú vplyv veľmi a na mládež častokrát, pretože tá mládež sleduje sociálne siete. Ona naozaj je nalepená na tých sociálnych sieťach, nevedia tie dezinformácie kvalitne rozlíšiť a potom sa nám práve toto stáva, že sa nám tvoria tieto skupiny. Hovorí na záver poverená policajná prezidentka Jana Maškarová. Ďakujem veľmi pekne, že sme mohli konkrétne tento prípad veľmi dôležitý pre spoločnosť rozobrať v štúdiu televízie Spark v tieni zločinu. Ďakujem pekne, že ste prišli a prijali pozvanie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a za možnosť odprezentovať prácu polície. Dovidenia. Dovidenia.
S vami diváci sa teším na stretnutie pri ďalších témach z oblasti bezpečnosti, justície a spravodlivosti. Dovidenia.